Dnes sa už málo kto zaobíde bez kvalitnej webkamery či aspoň kvalitného mikrofónu. A to neplatí len pre streamerov alebo profesionálov v oblasti médií. Napríklad ja kvalitnú webkameru a mikrofón využívam pri hraní dračáku online, pretože sme sa s mojou prvou dračákovou skupinou a zároveň veľmi dobrými kamarátmi proste tak nejako rozliezli po celom svete. Ak nás COVID a lockdowny niečo naučili, tak je to to, že mnoho aj pracovných vecí sa dá vyriešiť z pohodlia domova len za pomoci videohovoru. Dnes tu pre vás preto mám dve kvalitné webkamery a dva mikrofóny od spoločnosti Lorgar. Či už ste hráč, nádený streamer, nadšený pán jaskyne alebo proste len často na home office, minimálne jedna z týchto vecí sa vám určite zíde. Každá z nich pritom poskytuje kvalitnú, sa v celku rozumnú cenu. Začneme webkamerou Rapax 701. Ide o pomerne štandardnú webkameru, ktorú môžete umiestniť na monitor či obrazovku notebooku alebo na samostatný kamerový statív, ak máte tú potrebu. Funguje okamžite po pripojení a nemusíte si k nej stiahovať žiadny dodatočný software, ak nechcete. Ale pokiaľ potrebujete odomknúť pokročilejšie nastavenia, ako je až štvornásobný digitálny zoom či konkrétne nastavenia farieb, kontrastu a ďalších obrazových nastavení, budete potrebovať tzv. Lorgar Platform Software, ktorý sa dá stiahnuť priamo z oficiálnych stránok Lorgar. Akurát v českej verzii je táto položka označená ako dokumentácia, to aby ste to zbytočne nehľadali po celom webe ako ja. Kamera aktívne potláča okolitý šum a takto znie, o čo sa starajú dva stereofónne mikrofóny na tele kamery. Nie je to nič uchvatné, ale pokiaľ nechcete investovať do mikrofónu, tak na bežnej hovore bohate postačí. No a obraz tiež vidíte sami. Kamera umožňuje zachytiť video až v rozlíšení 2560 na 1440, avšak to len pri 30 fps. Ak chcete 60 snímkov za sekundu, musíte sa uspokojiť s rozlíšením 1920 na 1080. Taktiež spomínaný digitálny zoom je dostupný až od Full HD rozlíšenia nižšie. Poteší aj mechanická záklopka, ktorá sa dá posunúť na objektív, pokiaľ sa bojíte, že by vás cez webkameru niekto mohol sledovať, lebo áno, stať sa to môže. Ale to už nie, radšej potom vyťahnete USB-A na USB-C kábel, lebo mikrofóny fungujú aj so záklopkou. V horizontálnej rovine sa dá kamerou otáčať o plných 360 stupňov a vo vertikálnej vám musí stačiť štandardné pozíciovanie za pomoci pántu. Pokiaľ chcete ale kameru priamo na streamovanie, potrebujete aj nejaké to svetlo. No a riešenie tohto problému v jednom poskytuje webkamera Circulus 910. Tá totiž okrem samotnej kamery obsahuje rovno aj zabudovaný 5,5 palcový ring light, teda kruhové svetlo, ktoré svieti v troch rôznych intenzitách s teplým, studeným alebo neutrálnym bielym svetlom. Ring light môžete otočiť vo vertikálnej polohe o 180 stupňov a rovnako aj samotnú kameru, takže si viete uhol obrazu prispôsobiť podľa potreby. A to bude nutné, pretože kamera prichádza s vlastným statívom, ktorý sa dá vytiahnuť až do výšky 73 cm, takže sa odporúčajú umiestniť za monitor či notebook. To je napríklad u mňa problém, pretože môj domáci pracovný stôl má zadnú stenu a túto kameru už za notebook proste nezmestím. Záleží teda od vás, aké máte možnosti. Samozrejme môžete miesto priloženého statívu využiť vlastný kamerový statív, keďže aj v tomto prípade ide o štandardnú veľkosť závitu. Kamera má vlastnú magnetickú krytku na zabezpečenie súkromia, a čo sa týka kvality obrazu, ktorý môžete vidieť priamo teraz, ide o 5 megapixelovú kameru s maximálnym rozlíšením 2592 na 1944, na ktoré ale potrebujete už spomínaný Lorgar Platform Software. A podobne ako v prípade predchádzajúcej webkamery, aj tu ste pri rozlíšení nad 1220 na 1080 limitovaní 30 snímkami za sekundu. Od Full HD nižšie si môžete užívať plynulých 60 fps. S týmto softverom si taktiež môžete nastaviť až trojnásobný digitálny zoom, opäť až od Full HD rozlíšenia nižšie. O zvuk sa stará dvojica stereomikrofónov s aktívnou redukciou šumu. Opäť nič svedoborné, ale na bežný hovor stačí. Lenže keď už si kupujete kameru s ringlightom, asi chcete streamovať alebo si aspoň poriadne ušiť ten dračák. A na to potrebujete kvalitný zvuk a teda aj kvalitný mikrofón. Mikrofón Sonor 313 je menší, ale ťažší z dnešnej dvojice mikrofónov. Aj tento funguje hneď po pripojení do USB portu a okamžite ho zaregistruje OBS, FL Studio, Skype a Discord. Teda Discord možno nie hneď, pretože poznáme Discord, hej, ten vymýšľa furt prkotiny, ale reštart programu to obyčajne istí. Mikrofón vám zabezpečí vysoko kvalitný zvuk, čo by ste v tejto chvíli mali sami počuť. Používa kardioidnú, teda srdcovú architektúru, čo znamená, že zvuk zaznamenáva predovšetkým z prednej časti a minimalizuje tým ozvenu spôsobenú odrazom zvuku od stien či nábytku. Takže ja slyšet nejsem? To neviem, to zistíme. Mikrofón je plne kovový a v balení nájdete aj malý, ale šikovný statív. Ak by vám nestačil, môžete ho upevniť aj na ľubovoľné iné mikrofónové rameno či stojan, pretože aj tu ide o štandardnú veľkosť závitu. Výhodou priloženého statívu sú však predovšetkým malé rozmery a celý mikrofón vám tak na stole nezaberie zbytočne veľa miesta. Montáž je rýchla a jednoduchá, takže ju zvládne aj taký trotl ako som ja. Na tele nájdete knoflík,
na ovládanie hlasitosti, na čo som úplne nepochopil, aj na ovládanie ozveny. Akože cool efekt, nie že by nie, ale proste prečo je to vec, ktorá je priamo na mikrofóne. Jasné, môžem sa s tým pohrať, keď chcem nejaký ten efektík na hlas do streamu či hranie, ale v tomto prípade by som asi mal nejaké softverové riešenie viacerých možných efektov. Alebo pokojne aj hardverové v podobe nejakého toho mixu, takže cool, ale tak trošku random. Nakoniec tu máme mikrofón Voicer 721. Ten pôsobí o niečo profesionálnejšie ako Sonor 313, ale to hlavne preto, že má v balení priamo pop filter. To aby nebolo prehnane počuť všetky vaše rozperky. Navyše je mikrofón pružne zavesený na potlačenie hluku prenášaného konštrukciou. Taktiež využíva kardioidnú architektúru, funguje okamžite po pripojení USB kábla a má aj vlastný statív. Ten sa tu dá vytiahnuť až do výšky 50 cm, takže ho môžete pokojne otočiť aj dolu hlavou, aby vám nezavadzal vo výhľade na monitor. Mikrofón aj stojan sú veľmi ľahké, čo je ale problém, len čo na ne upevníte práve ten pop filter. Pokiaľ ho totiž neohnete istým konkrétnym spôsobom, bude vám celý mikrofón aj so statívom padať na jednu stranu, a aj keď to za pomoci pop filtra vyvážite čo najlepšie, stále bude na jednej strane ťažší a to môže byť, ako som už povedal, problém. Na druhej strane môžete mikrofón vďaka štandardnej veľkosti závitu a priloženej redukcii upevniť na akýkoľvek iný mikrofónový stojan. No a takto ten mikrofón bez akýchkoľvek efektov a postprodukcie znie. Na tele má knoflík na ovládanie hlasitosti a tlačidlo na mute, alebo teda stíšenie či deaktiváciu mikrofónu. Bohužiaľ ide len o dotykové tlačítko bez taktilnej odozvy, ale aspoň je tu kontrolka, ktorá svieti na červeno, keď je mikrofón stíšený. Na zadnej strane ešte nájdete 3,5 palcový jack konektor na slúchadlá, aby ste priamo mohli monitorovať vstupný zvuk a zároveň aj všetky zvuky z vašho počítača. Mixovanie hlasitosti tak môžete robiť priamo za pomoci knoflíka na tele mikrofónu a nepotrebujete žiadny dodatočný software či mixpool. A to je štvorica cenovo dostupných, avšak profesionálne použiteľných Lorgar produktov. Ja osobne by som si na súkromné použitie k tomu dračáku aj z priestorových dôvodov na mojom stole vybral webkameru Rapax 701 s mikrofónom Sonor 313, ktorý je priestorovo praktickejší. Navyše toto kombo bohate postačí aj na prípadný stream z domu, ak by bola nutnosť, ale ak máte v pláne streamovať pravidelne a zároveň nechcete zbytočne riešiť rôzne externé zvukové karty či mixpulty, all-in-one riešenie v podobe webkamery so svetlom Circulus 910 a mikrofón Voicer 721 by mohla byť pre vás ideálna kombinácia. Ani jeden z týchto produktov vám navyše neurobi škrt cez rozpočet a celkovo ide vzhľadom na kvalitu ich výstupu o cenovo dostupné produkty. Isté, že mikrofóny nemajú žiadne fancy RGB svetlá, ale len tak medzi nami to RGB osvetlenie na mikrofónoch nemá na kvalitu zvuku v skutočnosti žiadny vplyv. A tým sa s vami lúčim, do ďalšieho videa, dovidenia a do počutia.